Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa. Dneska si zahráme IQ test. Tu si máme vybrať medzi 4 farbami. My si vyberieme modrú, marlu, ešte to musíme potvrdiť. Teraz malo by nás to teraz premiestniť niekam do miestnosti, kde už to budeme robiť. Máme tu aj nejakú animáciu. Takže do týchto dverí asi už sa dostaneme do toho IQ testu, ale zatiaľ ešte nie. A zatiaľ čo ja budem pozerať na túto obrazovku, vy môžete dať odber a like. Dobre, takže my už začíname. Máme tu prvý level. Tu nám stačí sa dotknúť toho zeleného tlačítka. Zatiaľ čo ja budem plniť tento tu druhý level, vydajte odber a like. Teraz musíme preskočiť toto tu. Takže takto. A dneska myslím, že nám bude stačiť 20 IQ. Tak toto som nedal, nevadí. Preskačujeme tu cez tieto lasery. Dobre, máme to. Ideme do ďalšieho levelu. Máme 4. level. Tu je... Máme to kliknúť, takže to sú zo začiatku také ľahšie, ale to nevadí. Tu máme bludisko, takže by som išiel tade a tu je slepá ulička, nevadí, tade to tiež je slepá. A teraz už by sme sa tam mohli dostať, lebo toto už je asi posledná cesta, takže máme to. Dobre, ideme do ďalšieho levelu. Dobre, takže tu máme dať nejaký kód, ktorý bude 5, 9, 2, 1. 5, 9, 2, 1. Zadáme ho tam. Ideme do ďalšieho levelu. Aj keď myslím, že 20 levelov bude asi veľa. Aj keď sú ľahké, takže až tak ne. Tu sa máme nejak preplížiť. Dobre, máme to. Viem, že som mohol použiť to tu nejaké... Proste, že sa dajak natočíme, ale to sa mi nechce. Tu mám kliknúť tlačítko a skočiť alebo ísť ďalej. Asi skočiť. Aha, tak toto bude dropper. A mne to nejde, lebo nemám takú obrazovku na to, ale nevadí. Tak to skúsim. Aha, tak som umrel hneď tam. Trebalo by mi zistiť, aké to je dlhé, ale keď mi to nepôjde, tak vám iba ukážem, jak som dole. Ale asi to teraz dáme. Dobre, dali sme to. Takže tu je nejaký portál, ktorý nás dostane hore a môžeme ísť ďalej. Ideme do 9. levelu. Dáme si asi tých 20, jak som hovoril. Tu máme uhadnúť nejaké heslo. Takže kód by mohol byť 444. A je to tak. Takže som to uhadol. Tu máme tak urobiť to heslo. Takže 5, 7, 2 a 0. Dobre, takže to je správne. Dobre, my ideme do ďalšieho levelu. Dobre, takže tu máme ďalšie obíčko. Skúsime ho dať na prvý pokus, tak nedáme, nevadí. Dobre, takže to už máme. Ideme do ďalšieho levelu. Teraz to bude 12. level. Kde máme... Aha, máme sa dostať tam hore. Takže potlačíme kostku. Sme hore, takže sa nám otvorí ďalší level. Ideme do 13. levelu. Tu si máme postaviť most, alebo... Dobre, takže asi to... Skúsim sa tam iba dostať. Aha, nemáme jump, to som si tak všimol, nevadí. Takže tak musíme si postaviť most. Alebo proste cestu. Toto potlačíme sem. A takto potlačíme až hore, že to spustíme dole. Dobre, takže to máme, takže to iba prejdeme, postavíme sa na to a ideme do 14. levelu. Tu nám to ukazuje cestu. Ani tu nemôžeme skákať, takže musíme to urobiť, jak to ukazuje. Dobre, takže to máme. Sme v ďalšom levelu.
Ideme do 15. levelu. Tu máme neviditeľné blúdisko. Aha, tak nás to tu odtlačuje asi iba. Takže sa máme iba dostať dopredu. Asi to tak bude, takže ja idem skákať a dostaneme sa do ďalšieho levelu. Dobre, takže to máme. Sme v ďalšom levelu. A tu máme spočítať tieto kusky. Dobre, takže heslo by malo byť 8, keď som si dobre spočítal. Áno, dobre som spočítal, takže je to 8. Ideme do ďalšieho levelu. Tu máme asi sledovať túto cestu. Iba ísť tady asi. Dobre, takže to máme. Toto bolo ľahké. Ideme do 18. levelu. Tu dobre, už to vidím, tam máme potlačiť kostku do rohu. Dobre, takže ideme do ďalšieho levelu. Alebo iba sa posunieme asi. Máme sem presunúť tú kostku. No, kocku. Dobre. Tak som ju vytlačil staré. Dobre, takže som tam dal tú kocku a ideme do ďalšieho levelu. Tento je 19. Tu máme asi spočítať tieto tu. Takže kód bol 17, takže ideme do ďalšieho levelu. Toto už je posledný level. Takže tu máme dať 6, 0, 3, 3 asi. Alebo máme dať 3, 3, 0 a 6. Alebo to bola 9, neviem. Ale asi 9, takže už to máme. Takže mohli by ste si pozrieť moje minulé videá, dať odber a like. A ahojte a čaute.